Prečo treba prísť 15. marca na námestie SNP? Viete, môj otec bol partizán, takže ja som tak vždy bol vychovaný v takom duchu. Ale predsa len človek si to tak obnovuje vždy a niekedy ho tak aj občas naštve nejaké tie nové javy. A priznám sa, že bol som nedávno, sme mali také ako z SPB, sme mali stretnutie s Slavičom Údolí pri pomníku padlých v Melku a v Mauthausene. A som si pripravoval taký príhor a som sa tam dozvedel také nejaké detaily, že napríklad ešte 31. marca 1945, to znamená, že 4 dní predtým, ako bola oslobodená Bratislava, išiel transport s politickými väzňami do Mauthausenu. Tam ich Nemci ani nestihli zaregistrovať, pretože ich hneď všetkých poslali do plynu. Bolo to 4 dní predtým, ako bola oslobodená Bratislava. A schválil to aj vtedajší prezident, predseda vlády. To nebolo len záležitosť Nemcov. Proste mali na to podpis, mali proste, mohli to na ceste urobiť. A mňa štve, keď počujem ešte dneska, že kto týchto ľudí, ktorí proste nesú zodpovednosť aj za smrť týchto, to boli politickí väzni, zväčša intelektuáli, ktorí ešte stále tvrdia, že oni za nič nemôžu, že pre tento národ chcú urobiť len dobre. A preto idem aj to 15. marca, by som povedal, čo si o tom o nich a o tom myslím.